Zachraňujú 200-ročnú chyžu, no bez moderných technológií. Na juhu stredného Slovenska sa dnes stretli obdivovatelia tradičného staviteľstva. A tak ako kedysi, aj dnes im pomáhali ženy. V autentickom prostredí Hrušovských Lazov je jedna z posledných dreveníc v tomto regióne. Odhadujú, že má viac ako 200 rokov a nie tak dávno sa v nej ešte aj bývalo. To je to chyška, čo stojí za nami, som sa vlastne narodil. Pozor na hlavu, na tejto lavici býval, spával starý otec celý život, odišiel stade to ako 90-ročný. Drevenicu z dreva a hliny opravujú už 30 rokov, no a používajú len taký materiál, ktorý je dostupný v okolí. A za ďalšie sú aj zdraví, neškodlivé, pretože neobsahujú žiadne chemické látky, čiže používa sa kameň, hlina, sláma, drevo, ktoré tu vyrastajú, nič nie je ošetrované. Pomôcť a priučiť sa technikám tradičného staviteľstva sa dnes prišli aj dobrovoľníci z celého Slovenska. Každá zručnosť sa v tejto dobe hodí, tak človek sa prišiel trošku zlepšiť. Takže rozmiešanú hlinu máme, prihodím pár lopát piesku. A môže sa miešať. Tradične to vraj bola ženská robota. Je to tradičný peeling na nohy. Nech sa páči. Všetky sú vítané. Ešte sa do nej primiešajú plevy a budeme robiť špárovanie tohto chlieva, tejto zrubovej steny. Tieto záškobliny tam nesmeli byť, muselo by to hladké. A to už vysvetľuje majster tesár a ukazuje, ako sa kedysi ručne kresali drevené hrady. To bola pecka počúvať túto starého majstra, keď nám rozprával. Vypili ste? Nadiali? Tam poliali mi. Nadiali? Dobre. No a keďže chyšku pokrýva slama, tu sa už vyrábajú tzv. Babky, ktoré sa ukladali na strechu. Toto je vlastne taká základná babka, ktorá sa používa na tú plochu. Nadšenci tradičného staviteľstva veria, že chyšku dokončia do konca leta a dúfajú, že ľuďom bude robiť radosť ďalších 200 rokov. Z Hrušova Michaela Zimanová, televízia Markíza.